Čaute, tu je veľké robitejte pri čiličevini, je to strašne malá čili, ale štípe jak prasa. Koľko som už skúšal, strašne to štípe. Fuj, strašne moje kolopora. Jaká krásna voda. No, idem na to. Krásna, sladučká voda, ktorá vôbec neštípe. Ak vidíte to mlieko v kríkoch, to je moje. To sú hvezdosky. Ako hnusné. Tak si pamätám, jak sme natočili košťový prášok, čeleničko. Neviem. Ale to si... Radšej ten koštový prášok. No keby, no tento podľa mňa... Ale prečo by papričky za sebou, že to... Ale jazyk. Ale oveľa debilnejšie by bolo si dať čili v prášku, pretože... No a ešte tú toreádu, neviem jakú, ne? No ale hlavné je, že sa ti, myslím, že prilepí aj, ne? Jak šporica, lebo je to prášok. Takže... Fuj, to jazyk to. Fuj. By si to natáčal, musím ísť domov. Počkaj, ja ťa budem natáčať, Počkať? Ale nemal som kamerou, ja... Dobre. Boha moja máma. Celkom dobrá kvalita. Ja som si s tým poslúchal po oku. No fara. No fasa. Fuj. Dámy a páni, pľúvač mlieka. Radšej tú kameru po ok sám. Ale ja musím ísť domov. No super, no tak čakaj. Budem chvíľku ešte čakaj. Dobre, ešte dopí to mlieko a Žiži, toto bude dásne, že na štípe. No dobre, takže toto by bolo všetko pri dnešnom videu. Majte sa dobre. A paum. No a paum, čaute.